Máme ďalšieho chlapa, ktorý ide Pálko Blaško z Hričovského Podhradia nám predvádza umenie so svojím záprahom s Rostandom a Orfeusom. Dobre, vidíte, zachytilo sa na oje to drevo, ktoré mali koníky zhodiť. Tam ide o to, aby sa tie koníky nezákli. Dôverujú tomu furmanovi, vedia, že neudrie ho, že sa mu nič nestane. To je dôležité. A poďme do kopca vybehnúť. Dobre, a teraz z toho rozbehu vletieť a napresno do tej úzkej zákruty a vypočítať si to tak, kde nadbehnúť, kde ísť na tesno, tak aby samozrejme nedošlo k zvaleniu, poškodeniu. Je, Pálko, ešte obrátka. A poza metrovicu a rútime sa do cieľa. Výborne, krásny výkon aj v tomto prípade. Ďalší furman, ktorý sa pripraví, je Janko Francisti z Krupiny.